Ahojte, aj dnes som si pre vás pripravil prehľad najzaujímavejších správ zo sveta kryptomien. Moje meno je Martin a toto je YouTube kanál. Zaujalo ma konkrétne rubrika kryptoraňajky, tak ak náhodou si ešte niekto dáva práve teraz tú rannú kávu alebo raňajky, tak dobrú chuť. Opäť sa poďme pozrieť, čo nové vo svete digitálnych mien dnes v porovnaní so včerajšími správami. Toho bude o čosi menej, ale myslím si, že opäť sa dozviete zopár zaujímavostí, ktoré si pýtajú pozornosť. Pokiaľ ide o ceny, Bitcoin aktuálne tesne pod rovňou $35,000 za posledný deň vo veľmi miernom pluse, Ethereum zas naopak mierne stúplo o 0,5%, Bitcoin dole teda o 0,1%, za posledných 7 dní v pluse stále Bitcoin 2,2%, Ethereum 5,6%, konkrétne teda Bitcoin na úrovni 34 900, aktuálne Ethereum tesne pod úrovňou $1,900. Kým sa dostanem k dnešným správam, ja som spomínal včera, že začnem čoraz viac využívať nástroje umelej inteligencie na čele s ChatGPT a že by som sa tomu opäť chcel venovať formou videí v rámci časových možností. No a nechcem to dávať na tento YouTube kanál, ale vravel som, že to budem dávať na druhý YouTube kanál, ktorý som si vytvoril a mnohí ho neviete nájsť, takže ešte raz chcem upozorniť, že vždycky je link naň dole pod týmto videom a ten kanál je vlastne tu, aby ste to lepšie videli. Vlastne zaujalo ma lomitko Martina napríklad na ilustrácii tohto včerajšieho videa. Keď náhodou to neviete stále nájsť, tak keď si tu tak dole pod tým videom rozkliknete, tak to nájdete hneď text môj druhý YouTube kanál. Stačí na to kliknúť a zapnúť si odber. A dúfam, že aj tento týždeň tam pridám jedno, možno dve videá, ktoré sa týkajú umelej inteligencie, okrem toho, že tam dávam aj reelska tie rýchlejšie videá, kde toho môže byť o čosi viac. Primárny fokus je pre mňa stále krypto, finančné trhy, ale chcem sa venovať aj tej umelej inteligencii. Dúfam, že si na to nájdem čas. A ešte jedna výzva, prosím vás, viacerí ste mi včera písali, že vo včerajších videách bol zvuk dosť mizerný, dosť ticho to bolo. Snažil som sa zmeniť nastavenie v OBS štúdiu, trochu sa tu pohrať aj s tým equalizerom. Dúfam, že už je to lepšie, ale vždycky pre mňa najlepšia informácia priamo od vás, lebo ja to možno vnímam trochu inak aj na tom mojom zariadení, ako to vy vnímate vy, ktorí ste kritizovali to, že s tým zvukom je problém, že je to potichu, tak prosím vás, napíšte mi do komentárov, či dnes je ten zvuk lepší, než bol včera. Poďme už k tým správam. Asi najdôležitejšie sa budú týkať Bitcoinu, respektíve tohto článku, ktorý som ráno pripravil na kryptonomiky.sk. Dôvera v Bitcoin rastie, ukazujú to nielen teda špekulácie týkajúce sa spotového Bitcoin ETF a blížiaceho sa halvingu, čo sú asi hlavné dôvody, prečo cena Bitcoinu aktuálne rastie. Inak toto nie je rubrika Trhy dnes, toto musím vypnúť, sú to kryptoraňajky, potom si to prepnem späť na Trhy dnes. OK, takže okrem týchto dvoch fundamentov, pokiaľ ide o veci, ktoré vyzerajú pre Bitcoin pozitívne, tak ich vymenujem teraz v nasledujúcich minútach. Prvým je hash rate, celková vypočtová sila vynaložená na ťažbu Bitcoinu stále dosahuje nové a nové maxima. 4. novembra dosiahol Bitcoinový hash rate nový denný historický rekord v podobe 521 exahashov za sekundu. A keď sa pozrieme na data blockchain.com, to môžeme vidieť aj tu na tomto grafe, keď ho takto zvýrazním, tak vidíte, že sme opäť na historickom maxime a v podobe aj 7-dňového klzavého priemeru 474 exahashov za sekundu. Tak vysoko hash rate nikdy nebol, značí to, že ťažiari Bitcoinu majú čím ďalej tým väčšiu vôľu, respektíve snahu vyťažiť nové Bitcoiny. S tým súvisí aj úprava obťažnosti ťažby Bitcoinu, ktorá je tiež na historických maximách, aktuálne na 62,46, pričom o 5 dní by sa malo mining difficulty zvýšiť o ďalšie 3% podľa predbežných výpočtov. No a analytici sa domnievajú, že ten rastúci hash rate teraz, ono to v podstate rastie už dlho a nikdy v histórii bear market to sa nestalo, že by hash rate tak výrazne rástol, väčšinou oslaboval. Čiže to je taký nejaký nový fenomén tohto posledného bear marketu. Tak ten rastúci trend teraz je poháňaný okrem iného už aj tým, že sa blíži ten halving v apríli 2024 a mnohí ťažiari podľa analytikov sa snažia vyťažiť čo najviac bitcoinov pred tým halvingom, lebo po halvingu budú dostávať o polovicu menej bitcoinov za vyťažený blok, než doposiaľ, bude to už len 3,125 BTC v porovnaní so súčasnými 6,25 BTC. Pozitívne vyzerajú aj zmeny v tokoch na burzy a z burz. Opäť rastie rozdiel medzi tým, koľko bitcoinov na burzy mierí a koľko bitcoinov z burz odíde. Kým nedávno boli dosiahnuté nejaké ročné minima, tak teraz ten rozptyl je čím ďalej tým väčší. Píše sa o tom aj v tomto článku na kryptonomiky.sk. Môžeme to vidieť aj na tomto grafe od Glassnode.
skúsim to takto zmenšiť. Tu tak v podstate vidíme tou fialovou farbou rastúci rozptyl medzi prílivmi a odlivmi. Čím to ide vyššie, tým viac bitcoinov z burzy odchádza, než na ne prichádza. Červená farba ukazuje celkové odlivy a zelená farba celkové prílivy bitcoinov na burzy v konečnom dôsledku, ale teda čím ďalej, tým viac bitcoinov z burzy odchádza. Analytici to vyhodnocujú tak, že v podstate rastie pozitívny sentiment, ktorý sa týka dlhodobej perspektívy pre vývoj ceny bitcoinu. Napríklad takýmto spôsobom sa vyjadril aj analytik, ktorý to spracoval pre CryptoSlate One Star, ten, ktorý uviedol, tieto trendy by mohli naznačovať posun v nálade investorov, pričom sa zdá, že viac investorov sa rozhodne držať svoje aktíva dlhodobo, namiesto toho, aby hľadali okamžitú likviditu na burzách. Inak zaujímavé je, že teraz ten trend, ten rozptyl, ten rozdiel medzi vkladmi a výbermi bitcoinu na burzi je najväčší v histórii, keď si odmyslíme veľkú paniku po krachu kryptomenovej burzy FTX. Tedy množstvo bitcoinov mierilo z burz na privátne peňaženky, pretože ľudia sa báli, že prídu o tie svoje kryptomeny a že začnú krachovať aj iné burzy. A vtedy si uvedomili, že naozaj držať to krypto na privátnej peňaženke je lepší nápad, než ho držať na burze, ktorá môže skrachovať, môžu vám tie aktíva tam zmraziť, môže byť hacknutá a tak ďalej. Pokiaľ ide o ten súvis s tou súčasnosťou, keď si odmyslíme tú paniku, kedy ľudia vybrali z týchto dôvodov tie bitcoiny z burz, tak aktuálne ten trend výberov bitcoinov z burz je najväčší okrem tohto, ten rozptyl medzi vkladmi a výbermi. Čiže to pôsobí bičie, pretože ľudia nechcú mať teraz tie bitcoiny na burzách, chcú ich mať na privátnych peňaženkách, čo znamená, že nie sú teraz pripravení predávať. Inak povedané, vyzerá to tak, že máme tu ešte viac hodlerov než predtým. Pozitívne vyzerajú aj data z kryptofondov, boli zverejnené len pred pár hodinami, vždycky neskoro večer v pondelok ich zverejňuje spoločnosť CoinShares a tá informovala, že došlo už k šiestému týždňu v rade, kedy kryptofondy zaznamenali zelené čísla, inak povedané do kryptofondov prišlo viac peňazí, než z nich odišlo. Ide o tie fondy, ako sú CoinShares, 21Shares, FreeIQ, Grayscale a tak ďalej. No a tento, respektíve ten minulý týždeň, vždycky toho uverejňujú spätne. V minulom týždni do nich prišlo 261 miliónov dolárov v konečnom zúčtovaní, čiže ten príliv, keď sa zráta prílivy a odlivy, tak v konečnom zúčtovaní plus 261 miliónov dolárov a najviac opäť samozrejme do Bitcoinu 229 miliónov dolárov. Od úvodu roka do kryptofondov naprudilo už 842 miliónov dolárov. Ak som to náhodou nepovedal, myslím, že dnes som to nepovedal, aj keď to veľakrát vravím, kryptofondy sú hlavne nástroje určené pre inštitucionálnych akreditovaných investorov, nie pre ten bežný retail, jednoducho musíte splniť nejaké podmienky, aby ste takto mohli urobiť expozíciu voči kryptomenám, je to určené hlavne teda pre tých, ktorí nechcú kupovať ten spotový bitcoin alebo iné krypto, lebo z nejakých dôvodov buď im je to nie úplne ideálne pre nich z rámci účtovania alebo z pohľadu bezpečnosti a tak ďalej. Aj toto opäť pre nich bude riešiť ideálne to spotové ETF-ko na bitcoin v Spojených štátoch, keď bude schválené. Každopádne aj Ethereum zaznamenalo celkom pozitívny týždeň, 17,5 milióna dolárov, išlo o najvyššiu hodnotu od augusta 2022. Z geografického hľadiska najviac investovalo do fondov sa v Spojených štátoch amerických, 157 miliónov dolárov. To pravdepodobne súvisí hlavne s tými špekuláciami ohľadom spotového ETF na Bitcoin. Takže 6. týždeň v rade, pozitívne prílivy, tiež v podstate ďalšia kategória investorov začína opäť zvyšovať svoju alokáciu voči kryptomenám na čele s Bitcoinom. Upozorniť napriek všetkým týmto pozitívnym fundamentom treba na to, že na trhu je aktuálne dosť výrazná chamtivosť podľa Fear & Greed Indexu na úrovni 68 bodov zo 100, čo môže naznačovať, že sa rysuje nejaký výplach, respektíve minimálne nejaká korekcia toho rastového trendu, čo by asi nebolo až takým veľkým prekvapením. Obzvlášť, ak by ten Grid Index išiel ešte do väčších extrémov. Najvyššie v histórii bol na úrovni 84 bodov zo 100 a to bolo v novembri 2021. A tá súčasná úroveň tých 68 bodov zo 100 je najvyššia od oného okamihu, čo len ilustruje, že na tom trhu je naozaj dosť veľká chamtivosť. Na druhú stranu boli sme extrémne dlho v bear markete, čiže to bolo presne naopak, boli sme v zóne strachu a vtedy sa ho platilo nakupovať. Určite tento index poznať, ak nie, tak úplne laicky, väčšinou keď je to v chamtivosti, tak skôr sa pýta korekcia. Keď je to v zóne strachu, skôr to naznačuje to, že by tá cena mala ísť hore. Dobre, máme tu ešte dve rýchle
správy. Pokiaľ ide o burzu Binance, tá podľa novej štúdie stráca svoj podiel na spotovom trhu. Stále je najdominantnejšou kryptomenovou burzou na svete, ale jej podiel sa prepadol zo 62% na 40% medziročne. Pričom napríklad Upbit v rovnakom období zvyšil svoj podiel z 5% na 15,3%. Hovorím o spotovom obchodovaní. Pokiaľ ide o spotové a derivátové obchody, tak Binance si drží 51% podiel na trhu, následujú OKX, Bybit, Bitget a Max Global. A je tam ešte aj Coinbase pod nimi. Každopádne Binance jednoznačne stal najväčšie, ale jej podiel sa znižuje. Pokiaľ ide o jej podiel na trhu, tak aj na krypto, na Twitteroch, alebo respektíve na Twitteri, jej podiel klesol o 5%, OKX zvýšila svoj podiel o 200%, stále je najdominantnejšou aj na sociálnej sieti Twitter, Binance, ale jednoducho z toho celkového koláča, pokiaľ ide o počet fanúšikov, má už menej. No a na záver ešte niečo pre fanúšikov kryptomeny XRP. Tá získala v Dubaji dôležité schválenie od úradu pre finančné služby DFSA pre jej použitie v medzinárodnom finančnom centre a rovnako tak minulý týždeň XRP a podobne aj to Coin boli zaradené na zoznam tzv. Uznaných kryptomenových tokenoch, na ktorých už od 1. novembra bol Bitcoin, Ethereum a Litecoin. Čiže dva, vyzerá to tak z pohľadu adopcie XRP pozitívne fundamenty, ktoré môžu zohrať ďalšiu úlohu pri používaní pre inštitúcie tej technológie od spoločnosti Ripple aj pomocou tokenov XRP. XRP sama o sebe je v pluse, keď sa na to pozriem, 23% za posledných 7 dní a táto správa pravdepodobne mala na to do určitej miery nejaký vplyv. Díky, že ste tu opäť boli, díky za like, díky za odber. Dnes to bolo o čosi kratšie, ale ideme ešte na to ešte rubriku 3. Dnes tam pribudnú ďalšie zaujímavé správy, tentokrát z globálnych trhov. Pekný deň.